jednu informáciu poviem a vy mi vlastne o tom budete svedčiť potom. Ináč poslal som to aj jednému novinárovi, Adam Bartoš sa volá, ten mi na to odpovedal, potom som to poslal aj tomu sociológovi Kellerovi. Hovoril mi, že v Ázii bude vybudovaná obrovská menová únia, že tam budú všetky krajiny od Japonska až po Pakistán, vlastne niečo ako Európska únia, bude tam jednotná mena. To sa už deje teraz. Hej. A že posledná krajina, ktorú budú prijímať, bude Pakistán a že tam sa bude proste nejako diskutovať, že či ho prijať alebo neprijať a že nakoniec tam zoberú aj Pakistán. Tam bude India, to bude v podstate skoro celá Ázia. Dobre, Tomáš, ďakujeme. A ešte jedna posledná vec. Hovoril mi, že skutočne, že Irán vyrába jadrovú zbraň a to som sa čudoval, on mi hovoril niečo, že v spolupráci s Irakom a že to kdesi bachnú. No dobre. Dobre, dáme Tiborovi priestor, aby sa k tomu vyjadril. Ďakujeme ti za telefonát. Tibor, počul si? No dúfam, že to nebachnú. Neviem. Ja by som sa vrátil. Neviem. To v podstate nebola žiadna otázka, takže ja, ak dovolíš, by som pokračoval. To boli predpovede, jasne, samozrejme. Dobre, takže možno, aby sme sa dostali späť do takého toho kurzu geopolitického a toho, čo sa deje. Mnohí z nás to samozrejme vieme, ale lebo totiž niekedy si prípadám, že hovorím veľa vecí, ktoré ľudia vedia, ale napriek tomu teda pre tých, ktorí možno ešte sú, že ktorí to teda nevedia, sa pokúsim to nejako tak rýchlo zanalizovať. Dnes vlastne sme v dobe, ktorá znamená v prvom rade, pre mňa to bola veľmi dôležitá informácia, ktorú som ja v živote dostal, aj takisto vďaka tomu, že som pozeral teda nejaké filmy a čítal literatúru, tak ako každý, kto sa chce niečo dozvedieť. No, pre mňa je dôležitá tá informácia, že ľudstvo ako populačná krivka ľudstva vždy stúpa vzhľadom na rozvoj technológií, ktoré s tým súvisia. Povedzme, že okolo toho roku 1000 alebo aj v tých časoch Ježiša Krista bolo vtedy 200 povedzme miliónov ľudí a potom sa tá hladina udržiavala stále na tej plus minus miliardovej úrovni. Ako náhle došlo k nejakým novým technológiám, a to sa dialo samozrejme až po renesancii, to bolo hlavne s nástupom parostroja Jamesa Watta, tak v tom momente sa vlastne udiali prvé také vážnejšie výkyvy v tej populačnej krivke, ktorá začala stúpať. Až napokon potom výrazne vystúpila práve na prelome 19. a 20. storočia tým, že bol vynajdený nový energetický zdroj ropa. A my už dnes vieme, pretože existujú odtajnené dokumenty znova, ktoré sú jednoducho k dispozícii. Vieme o tom, že tá ropa, minimálne teda už dávno pred 70 rokmi, bola avizovaná, že tam dôjde ku tomu break pointu. To znamená, že už bude stále menej ťažovaná. Ale prečo to hovorím? Hovorím to preto, pretože dnes ten rapidný nástup populácie, ktorý zaznamenalo 20. storočie, bolo to práve 20. storočie, ktoré spravilo povedzme z tých 2 miliard alebo 2,5 miliardy súčasných viac ako 7. Samozrejme tá krivka stúpa pravdepodobne v 2050 to bude 9. Čo je exponenciálny rast. To nie je nič iné ako exponenciálny rast, ktorý je pochopiteľne už od čias antiky akoby kritizovaný, že teda je to, alebo nechcem akási prírodná zákonitosť, ale my sa môžeme teraz baviť o tom, že či zdroje sú schopné pokryť a uživiť a tak ďalej. Faktom je, že ak jednoducho nebudú energie, to znamená, ak nebude práve tá ropa, ktorá je už teraz sa blíži smerom k dnu, nestúpa, už nebude viac, ako je s najväčšou pravdepodobnosťou, aj napriek tomu, že sa našli teraz nejaké nové zdroje v Perskom zálive. Ale toto je hlavný dôvod, prečo sa dnes vedú vojny. Keď hovoríme o vojnách, toto je hlavný dôvod, prečo sa aj národy a ľudia štvú do vojen propagandou, ktorá má masírovať ich
ich mienku a ktorá má vytvárať súhlas s tým, že ich vlády vlastných krajín, ženú týchto mladých chlapcov a dievčatá, teda, či už je to Izrael alebo Amerika, ktorá teda má už dnes povolené, aj, aby tam boli, povedzme, aj pri delostrelectve a tak ďalej. Takže ženie mladých ľudí, dôstojníkov a tak ďalej do vojny, voči krajine, ktorú potrebujú si podmaniť. Vieme veľmi dobre, že tá iracká vojna, o ktorej sme hovorili v roku 2003 a predchádzajúce embargo, ktoré tam bolo uvalené, boli vymyslené. Vieme o tom, že druhá svetová vojna a dôvody na to, aby sa na jej rozpútanie boli takisto vymyslené a propagandou masírované. Pretože v Glivickom rozhlase došlo k tomu prepadnutiu známemu, kedy vlastne skupina nemeckých vojakov bola údajne teda prepadnutá a bránila sa prepadnutá Poliakmi. No. Čo slúžilo ako zámienka tomu, to sa stalo deň pred 1. septembrom. Lenže to boli, že ťa prerušujem, to boli mŕtvi Poliaci naobliekaní v nemeckých uniformách a Hitler to použil ako propagandu, normálne to pofotili a už to išlo. Áno, a niečo také sa dialo aj v Kosove, že boli takisto UČK prezlečení potom za rímske civilné obyvateľstvo, ktoré bolo údajne teda Srbmi, to sa to v Račaku. To treba tiež vedieť. A tieto udalosti myslím, že to bolo niekde február 1999, ktoré potom spôsobili to, že tam boli nakoniec poslané vojska NATO a teda, že došlo k tomu. No, na toto je anglický výraz, ktorý sa volá False Flag Operation, operácia pod falošnou zástavou. Chceš ty vysvetliť poslucháčom? Nie, myslím si, že to je jasné a sme to teraz vlastne úplne krásne ilustrovali. Napríklad, áno. Ja by som povedal takto, že nie je možné viesť tie vojny bez toho, aby v dnešnom svete na západe, lebo západ dnes vedie vykonštruované vojny voči východu. Alebo Blízkému východu, ale hlavne hovoríme najmä o Ázii, ale aj o Afrike, ale aj o krajinách, povedzme, toho zadného dvorčeka Ameriky, to je teda Latinská Amerika, Južná Amerika. Dnes sú tie dôvody vykonštruované, sú preukázateľne vykonštruované aj v zmysle excesov z minulosti, ktoré dnes sú otajnené. Dnes sa vedú vojny, energetické vojny. Dnes sa vedie vojna energetická kvôli tomu, že naozaj sa blíži konečné štádium ropy. Kým, samozrejme, takisto spotreba ropy exponenciálne rastie. Sú síce nové technológie a aj energetická a tak ďalej, ktorá je postavená na obnoviteľných zdrojoch. Slnečná energia, samozrejme, ako ten hlavný princíp, veterná, sú vodné elektrárne a tak ďalej. Hovorí sa ešte o ďalších možných, ale to je len alternatíva, ktorá by mohla nastúpiť, keby už bola dávno predtým rozvíjaná. Pretože všetko dnes to nie je len o benzíne. Ropa nie je benzín iba, alebo nafta. Ropa je takmer všetko. Oh. Celá naša populácia, celý náš svet. Dneska hovorím, tých 7 miliard, a ten rozdiel medzi 2 a 7, to znamená 5 miliard ľudí na tejto zemi, je to práve preto, že bola vynajdená ropa ako zdroj. A z tej ropy sa dneska robia plasty, z tej ropy sa dneska robia pneumatiky. Či už tam budeme mať auto, ktoré bude mať etanol, alebo tam budeme mať nejakýkoľvek iný pohon, jednoducho bude treba vymyslieť, aby mohla aj chodiť. Plasty sú takisto z ropy. Z ropy sú nátiery, farby a tak ďalej. Proste všetko. Dnes dokonca potraviny niektoré sú z ropy. Balíme to z ropy, rozvážame to takisto, tie auta, pneumatiky a tak ďalej ropou. Čiže toto je dôvod, prečo sa udiali udalosti, keď už bolo v 70. roku jasné, že 49 štátov Ameriky jednoducho je za zlomom. A predpovedal to takisto človek, ktorý bol vtedy označený za nejakého konšpirátora a bolo mu povedané teda, že to nemôže byť pravda, bol zosmiešňovaný. A nakoniec sa ukázalo, že jeho predpovedali presné, pretože to je naozaj exaktná vec, je to matematika. Dnes je viac ako 50%
a bude to ešte viac americkej ropy dovážanej, nie priamo vyťaženej v Amerike. To znamená, že je tu enormný hlad po zdrojoch energií. A to je alfa omega toho všetkého, čo sa dnes vo svete deje. Čoho sme svedkami. To znamená, že septembrové udalosti v New Yorku spustili vojnu, ktorá sa dnes vedie, energetickú vojnu, ktorá sa dnes vedie vo svete. Táto globálna vojna je samozrejme spustená len so súhlasom verejnosti a samozrejme to sa nemôže stať inak ako veľkou udalosťou, ako bol Pearl Harbor. Koniec koncov hovorili to aj čelní predstavitelia PNAC, ktorí hovorili, že potrebujeme nový Pearl Harbor, aby sa sme dokázali proste verejnú mienku dostať na našu stranu, aby sme mali odhodlaných ľudí ísť do vojny. Predstavte si, že máte občanov, ktorí povedia, že ja vám na vašu vojnu môžem zvysoka kašľať, že v žiadnom prípade nie. Čo by bola normálna reakcia na to, keby mali reálne, normálne a pravdivé informácie. Keďže tie informácie musia byť skreslované, v tom prípade musíme používať vojnovú propagandu a manipuláciu médií. A teraz sa dostávame vlastne k tej podstate, o ktorej hovorí napríklad aj Pilger, ale aj mnohí iní. Aj ja teda si dovolím k tomu tiež niečo hovoriť, lebo som o tomto hlboko presvedčený, že to takto. Ja nie len to nejde o moje presvedčenie, ale tu ide o fakty, ktoré sú s tým súvisiace. Najväčší vojnoví štváči a vojnoví zločinci zároveň sú dnes bohužiaľ novinári. A som hovoril teda aj o tom slovenskom príklade. A hovoril som o tom, že dnes máme ľudí, ktorí hovoria o vojne v Iraku a absolútnej deštrukcii, ktorú tam spravilo, rozvrátenie celej krajiny na drobné kmene, tak ako sa to stalo v Iraku, stalo sa to aj v Líbii, pravdepodobne toto bude aj v Mali a pravdepodobne to pôjde ďalej v Afrike, pretože aj tie krajiny potrebujú dostať, lebo tam sú takisto ďalšie. Vydrž chvíľko, prosím ťa, máme hovor, len kto to je, dobrý večer. Dobrý večer, ja by som sa len chcel spýtať Tibora, že či by tak mohol tak skrátke aspoň povedať, že akú úlohu hrá v týchto nejakých tých vojnách Rusko. Ak by mohol tak aspoň nejak tak povedať o to niečo. Dobre, ďakujeme. Ďakujem, do počutia. Ďakujem. Tibor, počul si otázku? Rusko dnes zohráva úlohu skôr takú, veď si pozrite, že akým spôsobom stavia aj na pôde OSN, aj v rámci rezolúcií, ktoré sú prijaté proti vojnám. Veď viac ako stovka nezúčastnených krajín, ktoré sa znova dali dokopy, vlastne odsudzuje tieto vojny. Veď je obrovský blok, ktorý je proti tomuto vojnovému štváčstvu. Pozrite si vystúpenia Putina napríklad na Mnichovskej konferencii. Pozrite si, akým spôsobom Rusko oficiálne teda deklaruje svoj absolútne jednoznačný postoj voči tomuto. Vieme samozrejme, že Rusko takisto má svoje geopolitické záujmy, veď to nikto nespochybňuje, je to koniec koncov druhá najväčšia veľmoc, respektíve patrí medzi tie najväčšie veľmoci na svete, minimálne druhá najväčšia v zmysle zbrojárstva a teda technológií, ktoré slúžia k tomu, aby teda sa mohla aj brániť. Ale veď poďme si, porovnáme si, neviem ani teda, respektíve, že ako presne som mal vnímať tú otázku, že či tak ako, že však aj Rusko je zlé, alebo to bolo tak, že nie, poslucháč sa skôr pýtal, čo si myslíš, aký má postoj Rusko k tomuto, čo sa deje vo svete? Dobre, tak hovorím, postoj Rusko zaujíma ten, ktorý je vlastne zrejme poslednou naozaj inštitúciou v tejto chvíli nárazníkom voči všetkým týmto aktivitám. A to Rusko bolo odjak živá jednoducho krajinou, na ktorú si brúsili zuby. Veď to bola najväčšia kresťanská krajina v histórii, myslím, minulosti. O najväčšie územie. Samozrejme, potom sa veci udiali úplne inak a po 17. roku sa všetko zmenilo. Zásadne zmenilo. Ale tu je dôležité povedať to, že znova, koľko viedlo Rusko vojen, dobyvačných vojen, viedlo aj ono, áno, malo tam problémy v Afganistane, ale zase si treba povedať, že kto podporoval mudžahedínov, kto to bol, to vlastne snažil destabilizovať situáciu v Rusku práve tým, že ho zatiahne do vojny v Afganistane. Kto podporoval
vlastne moslimov. To boli proste fundamentalisti. Áno, však Týchto ľudí podporovala Amerika podobne, ako podporovala Saddama Husajna. Čiže tam sa zmenili Američania si ich sami vychovali. Sami si ich vychovali tú Al-Kaidu, vieš. Áno, jasné. A Taliban, vieš, sami si ich vychovali. Áno. A vycvičili a vyzbrojili.